Je utorok, 19. január, pravidelný čas na krátke správy. V Srbsku začalo celoplošné očkovanie občanov proti koronavírusu. Vakcíny boli počas poslednej noci doručené do všetkých miest a obcí. Dnes sa konala schôdza najvyšších štátnych predstaviteľov na čele s prezidentom Alexandrom Vučičom a premiérkou Annou Brnabičovou, na ktorej bol potvrdený operačný plán očkovania. Prezident na začiatku schôdze povedal, že očkovanie má osudový význam pre Srbsko a bez neho nikdy nezvíťazíme nad týmto vírusom. Na ministerstvo zdravotníctva apeloval, aby urýchlili imunizáciu. Predsednička Brnabičová uviedla, že cieľom systému je čo najskôr očkovať maximum občanov, aby sa v najkratšej možnej lehote dosiahla kolektívna imunita. Srbsko má do tohto momentu viac ako 1 000 000 dávok očkovacej látky a objednaných a z časti aj zaplatených je viac ako 6 miliónov dávok. Na očkovanie sa doteraz prihlásilo viac ako 351 tisíc občanov, z ktorých až 67% má viac ako 50 rokov. Ostaneme pri očkovaní, ale zameriame sa konkrétne na Starú Pazovu. Dnes bolo do Domu zdravia Jovan Jovanovič z Maj doručených 900 jednotiek očkovacích látok od čínskeho výrobcu Sinopharm. Občania, ktorí majú záujem, majú sa prihlásiť cez stránku e-úprava alebo telefonicky cez call centrum na čísle 0800 222 334. Očkovanie sa bude realizovať v ambulanciách v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach. V prípade, ak by bol záujem masový a nezvládnutelný v ambulanciách, Dom zdravia a krízový štáb by na tieto účely pripravili priestor pri pazovských bazénoch, aby sa dosiahol aj odstup a efektivita. Doteraz mal Dom zdravia k dispozícii vakcíny Pfizer-BioNTech, ktorými boli zaočkovaní zdravotníci a dôchodcovia v domove seniorov Nové Bánovce. Epidemiologická situácia je v našej obci čoraz lepšia. Za posledný deň bolo registrovaných 22 nových prípadov nakazenia a aktuálne je tu spolu 317 pacientov. Železničné priecestie Stará Pazova-Golubinci je od dnes zatvorené kvôli prácam na rekonštrukcii rýchlotrate, ktorá bude viesť od Belehradu do Budapešte. RTV Stará Pazova sa písomne obrátila s zodpovedným inštitúciám a vykonávateľom prác kvôli otázkam, ktoré sa týkajú alternatívneho smeru, teda obchádzky a termínu, dokedy budú práce ukončené. Do uzávierky dnešného spravodajstva sme odpoveď nedostali a informovať vás o tejto téme budeme zajtra. Začal sa druhý školský polrok, ktorý preletí ako voda a už teraz treba myslieť na koniec školského roka, najmä čo sa týka osmakov a záverečných skúšok. Od dnes sú v predaji zbierky úloh pre prípravu osmakov na záverečnú skúšku z materinského jazyka, matematiky a kombinovaného testu s úlohami z biológie, zemepisu, dejepisu, fyziky a chémie. Tieto zbierky, ktoré sú vydané v srbčine a tiež v jazykoch národnostných menšín, obsahujú 450 úloh, rozdelené sú na základnú, strednú a pokročilú úroveň. Publikácia obsahuje aj riešenia úloh. Základnou úlohou zbierok je priblížiť žiakom modely úloh, ktoré budú na záverečnej skúške a umožniť im samostatne cvičiť a overovať si vedomosti. Všetky tri zbierky spolu stoja 850 dinárov. Koncom minulého roka vyšla stlače kniha s názvom Nezábudky Ľudmily Hurbanovej, ktorej autorkou je Katarína Verešová zo Starej Pazovy. Ide o publikáciu, ktorá je z aspektu dejín veľmi významná a svetlo sveta uzrela práve v tom roku, keď si staropazovskí Slováci pripomínali 250 rokov príchodu do tohto mesta. Rodina Hurbanová tu zanechala hlboké stopy. Teraz vám ponúkame krátku časť rozhovoru s autorkou a celý rozhovor si budete môcť pozrieť v nedeľu v rámci relácie S vami a pre vás. Nezábudky Ľudmily Hurbanovej je to najnovšia publikácia Kataríny Verešovej, kultúrnej pracovníčky zo Starej Pazovy a archivárky Ústredného archívu Slovenskej evanjelickej cirkvi. Na jej príprave pracovala intenzívne 3 roky a bola to mravčia práca, lebo sa najviac opierala o archívnu pozostalosť rodiny Hurbanovej. Lebo som vlastne znovu musela čítať aj jej listy, aj tie listy, ktoré jej súrodenci písali. Ale pretože v našom archíve je tak vytriedené podľa ročníkov, tak ako chronologicky som robila, najprv som znamená, napísala si rok, tie zaujímavosti, to aj to, ostatné znamená, aby som mohla citovať a ostatné som akože začala rozprávať. Znamená jej, ako keby ona to písala.
Pomenovanie Nezábudky Ľudmily Hurbanovej. Autorka si zvolila preto, lebo celá rodina Hurbanová mala rada kvety a na titulnej strane je fotografia, na ktorej Ľudmila drží v ruke kyticu týchto modrých kvetov. Je tu množstvo iných fotografií a na 320 stranách predstavená je jedna časť pazovských dejín. To je prvý román o starej Pazove. Fakticky. Skúsil jej brat Vladimír Konštantín Hurban písať román o starej Pazove. Začal, ale nedokončil. Mne sa podarilo dokončiť. Aspoň jeden časový úsek. Znamená, proste ako keby ona písala ten román. Znamená od jej narodenia po rok 1965. Náklad knihy je 300 exemplárov. Vydanie podporili Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny a obec Stará Pazova. Zatiaľ sa môže kúpiť na pazovskej fare a premiéra sa plánuje, keď to dovolí epidemiologická situácia. Asociácia Kultúra Nová a pokrajinský sekretariát vzdelávania a národnostných menšín udelil 4 ceny žiakom stredných škôl vo Vojvodine, ktorí poslali najlepšie videopráce na tému multikulturalizmu, zachovávania medzietnickej tolerancie a kultúrnej identity vo Vojvodine. Najlepšie práce získali stredoškoláci zo Senty, Ady, Vrbasu a Starej Pazovy. Našu obec reprezentoval Andrej Simendič, žiak ekonomicko-obchodnej školy Vuk Karadžič, ktorý sa zameral na kultúru a tradície Slovákov v okolí, ktorých žije. Pri príprave mu pomáhali priatelia a mentorka, profesorka slovenského jazyka Vladislava Havranová. Toto bola prvá súťaž takéhoto druhu, na ktorú sa v tomto prvom ročníku prihlásili žiaci z 12 škôl. V stredu polooblačno, meteorológovia predpovedajú, že slnečné lúče sa ukážu až popoludní, hodnoty na teplomery od minus 2 do 5 stupňov a mierny vietor do obeda z juhozápadu, po obede z juhovýchodu. Ešte pohľad na mená, vo Vojvodine dnes oslavuje meniny Sára a Drahomíra, zajtra Dalibor. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia, s novými sa prihlásime opäť zajtra.